Ja si spomínam na jednu poštárku, ktorá nosila po mestečku poštu a niekedy ju tak strašne boleli nohy, že to jednoducho všetko neroznosila. Doniesla domov, noviny používali na podkúrku, alebo keď obloky umývala, tak používala teda noviny. A večierkami si s mužom čítavali listy, ktoré teda nerozniesla. Večierkami, večerami. Bola som pri tom, keď otvorili list, kde dcéra píše svojej matke, že ju bije muž a že je pije. A tá poštárka povedala, že ale kto to kedy videl materi tak voda čo písať, ako keby nemala ona dosť svojich starostí, veď tiež je jej muž korheľ. A ten muž tej poštárky povedal, nech ťa Boh chráni, aby si ten list doručila. No pravda, že nedoručím, nie som sprosta. Nakoniec si mladý sa udobrá a ja budem tá zlá.